U nového videa a dneska som tu spoločne s Adelkou a hráme Rainbows 2. Rainbow Friends 2 hráme a spoločne a tam je tu v tom je Adelka, spoločne hráme. A dole je také červené tlačítko, no tak dávajte samé odbery. Áno, aby sme tu mali takých... A dajte odber a like, aby... A dáme 10 000 odberateľov, to nie je zase tak ťažké, že? No a skúste tu dať aj aspoň 10 000 lajkov. Takže môžeme sa pustiť do toho. Dobre, 3, 4... Si tu? Nechoď bol spolu. Dobre, my tu sme pripravení. Áno, a ozmevej sa, keď tam bude. Čo? Lebo... A takto si mám dať krabicu? Nie. Prosím, už je to jedno, nechajme Proste tak. choď tam a keď budeš čupnutý bez krabice, no oni ťa tam nevedia chytiť. Ale môžu za tebou bežať. Aký? Ty... Aký? Pane, puši... Žltý, modrý. U seba. Oni tu majú zraz. A pred akého máme sa čupnúť? Pred nikým. Ukážem. Alebo vieš čo? Ináč zelený ťa môže zabiť. Vieš prečo? Prečo? Lebo ty stojíš proste v strede cesty. Ja nestojím v strede cesty. Proste môžem? Dobre. Ja išiel okolo mňa žltý. Choď takto sem a tu na ťa nikto nemôže chytiť. Ani zelený. Lebo zelený má tie dlhé chapadielka. Zelený. Kde? U mňa. Som v skrinke a tam ma tiež nemôžu zabiť. Dobre, že sú také... Dolu to má. Tome to ide. Mám 770 coinov. Ja mám 100 plus. Akože 100 plus. Mám plus 100 coinov. Aha. Nečup. Mám si čo? Teraz musíš akože toto zbierať cukor, ale je tu nový modrý, svetlo modrý. A pri ňom, keď si v krabici, tak sa pri ňom nesmieš hýbať inak, aj tak zabijem, keď si v krabici. Čo je? Modrý. Skry sa. Kde je modrý? Ale prešiel už tam. Tak to ma nezabije? Nie. Keď budeš tu raz sa aj v krabici, no ja nikto nezabije. Ale keď... Aj, je modrý. Ale to vôbec nevadí. Vidíte toho modrého? Prečo on ide do nemocnice bol? To nie je nemocnice. Čo? Chcela som ti niečo ukázať, ale neviem. Daj si takto vyššie kameru. No? A pozeraj, že nejde modrý tu na tuto. A povedz mi, kedy pôjde. Teraz je taký svetlo modrý. Ona zabil. Kámo, ale to sa môže rýchlo obrátiť. Ej! Poď úplne, že ja neviem. Kámo, keď zabijem mňa, musíš dať preč krabicu a vychádza vyšla. Môžeme to... Úplne, že dead. Keď si mŕtvy, no sa nezvíš. Áno, keď si umrel na všetko. Tak, toto bolo všetko a ďakujeme, dovidenia. Na dnešný deň to bolo všetko. Ale ešte si musíte pozrieť reklamu. Dáte mi taky pombéra. Jasně, mami. A nebo ne. Dobře.